Rezešová. No nebojte sa, ja s tými košickými Rezeši nemám nič společného. To len aby som uvedla na začátek všetko na míru, ako treba, aby ste mi neposílali ty dopisy s tými nevybuchnutými hilznami. No. Teda ja som iná Rezeš banda. Môj otec bol basista. No nehral na husle, ale na basu. No. A viete, aký je rozdiel medzi basu a huslami? Nevíte, basa dlhšie horí. No ale... Narodila som sa Žiline, vydala som sa do Serede a tá moja reč je taká zbastardená, že kolorázi, čo si trestnem, ani sama sebe nerozumím. Ale ide tu o to, vážení, aby ste ma rozumeli vy, a preto vám želám tu v sále aj všetkým doma pri obrazovkách veselého, radosného Silvestra 97 s Esenzusom. Aj presto všetko, že mám svoje roky, ešte dneska aj zarezávam. Robím u nás na stanici ako kozmetička podlahovej krytiny. A musím vám povedať, že v našem kolektíve som ohromne populárna, kde sa objavím, všade hovoria, no Boha, ešte ty si nám tu chýbala. No ale ako som spomenula, narodila som sa v Žiline a máme prvenstvo, pretože u nás naša stanica mala prvú sprievodkynu na Slovensku, Hana Bukovanová sa volala. Jaj, velice sranda baba to bola. Dosť ste ju zažil, všetkých vás neha pozdravovať, lebo ešte sa teší dobrému zdraviu aj dneskam. A raz mi vypráva, že vieš čo, ona bola zo Ščadnice, vieš čo, u nás bol taký starý, jeden mal kona ešte z Unry, bol cestárom a vždycky v zime vozieval ten štrk, keď sa šmíkalo, aby sa lepšie chodilo. A mal takého toho starého koniska, raz mi myšol, kon sa šmíknul, padnul, a nemohol stať. Dedo zebral lopatu a začal pod kona podsýpať, ide druhý a hovorí, Fero, čo robíš? Na podsýpan sem, aby sa mi ten kon postavil. A on hovorí, ty, a nemohol by si mi suchnúť ze dve lopaty aj sem? Očúvajte, čuleky je u nás zvláštna kasta, tí súkromníci, privátníci, viete, všetko privatizujú, všade robá, vád zla jak dobra. No ale však čo, už nedá sa nič robiť, už majú aj svoj voz, svoj vlak, Intercity, Kriváň, a majú tam zariadené také kabiny, aby tam mohli aj rokovať, aby tam prebiehali tí všelijaké ich sprostosti. A mám tam známeho vlakvedúceho, hovorí mi, pod Filona s nami, však máš režimku, aby si to všetko videla. Tak vám vejdem donútra. Oni už tam za stolom rokujú, rokujú a naraz očuť tra-ra-ra-ring, tra-ra-ra-ring, tra-ra-ra-ring. Čo? Mobil. Jedna tá madám takto natočí hlavu a hovorí, áno, áno, nie. Však som vám povedala, aby ste ma nevyrušovali, pretože mám tu dneska dôležité jednanie zajtra o 9:00 u mňa v kancelárii. Za chvíľu. Druhá hovorí, no, tak nemali ste len vy jediná tento nápad si to dať voperovať mobíla. Ja ho mám naoperovaného v dlani, ja si len takto priložím a hovorím. A naraz ten jeden začal, že prepáčte páni, ide mi fax. Ja sa pamätám ešte, keď som robila teda tú sprievodkynu, tak vám idem raz do kupé kontrolovať lístky a naraz vidím cigánka, mama taká veľká, dvojmetrová, jak chnápe malého, tak chnápe, kde ho zastýne. A hovorím, ale prosím vás, čo ho bijete? Však ho zabijete. A vy by ste ho nezabila. Hova do jedno špinavé, teraz zežral všetky lístky. A viete, že je u nás teraz móda. Naši Rómovia lietajú do Anglie, do Kanady. Tež letí lietadlo do Kanady. Všetci sú tam bíli z Prahy, to bolo všetci bíli, len títo naše dve čokoládky tam sedeli.
Nad oceánom začalo lietadlo klesať. Letuška vidí, že musí zachrániť situáciu, tak im hovorí, vážení, nebojte sa, my len skúšame nový manéver, volá sa to touch and go, dotkneme sa vody a hneď zase vyletíme. Pipkinu baču. Jak sa dotkli mora, lietadlo bum, dole potopilo sa. Len zhodou okolností títo naši dvaja ostali, ano, nugatky, zachránili sa, vyplávali hore. A ten jeden hovorí temu druhému, i Boha, vidíš, zase ty bíli s nami vybobrali, uleteli bez nás. Vážení, ja vám želám do nového roku 1998 veľa zdravia, šťastia, lásky, penazí, ale hlavne šťastí. Veda, a ty na Titaniku zdraví boli, penáze mali, ale šťastie nemali, utopili sa. Majte sa pekučko, dobre sa nám tu zabávajte. Všetko najlepšie, dovidenia.